tomto videu nám veľa garantovaných Summer Star spekov rozhodne tým do víkendovky. Otváraš speky vo FIFA, ale padá ti hovno. Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš koiny? Preto navštív stránku u7bystore.com a pri objednávke použij zľavový kód FUZY pre 5% zľavu. Čiže vítajte u ďalšieho videa, zase je to rovnaký koncept, ako sme to mali minule, len teraz máme zase o veľa viac pekov ako minule. Minule sme mali 13, teraz máme nejak cez 20, čiže poďme sa rovno na to pozrieť, začneme rovno tými pekmi. Prvý Summer Stars pek, poďme sa na to pozrieť, ako to bude padať. Takže najlepšie, čo tam môžeme mať, je samozrejme Messi, Ronaldo, KDB, Richarlison a uvidíme, čo to bude v realite. Takže máme slow motion, pozrieme sa na to, čo to bude za vlajku. Je to Švéd, a to je Isak. Not terrible, mohlo to byť horšie. Isak celkom nice, ale stojí iba nejak, neviem, 110-120k a pek je 150k, takže prvý pek taký maličký, maličké L by som povedal. Druhý Summer Stars pek, takže z prvého Isak, druhého poďme. Niekto lepší by bol úplne ideálny, poďme sa pozrieť na to, čo to bude tento raz. Tento raz to slow motion není, je to, o nie, to je doslova najhorší. To je doslova, že najhorší. Úplne, že najhorší, čo môžeš dostať. Tretí Summer Stars pack. Do tretice všetko dobre, zatiaľ sme nemali nikoho, že nadhodnotu toho packu. Takže poď, šupni tam argentínsku, portugalskú vlajku ideálne. Dávaj to tam, poď. Alebo belgickú. Čo to bude? Španiel, to je Laporte, že? Nice, to je Laporte, to je náš prvý win. 250k na markete stojí cca. Vyzerá ako dobrá karta, to je podľa mňa celkom cool. Tým by som bol happy osobne. Poďme sa na to pozrieť. Toto je štvrtý Summer Stars pack. Tak dávaj, zatiaľ sme mali jeden fakt, že win, to bol Laporte. No a poďme v tom pokračovať. Daj nám Chorvátsko, Belgicko, Argentínu, Portugalsko, Španiel. Dvakrát za sebou Laporte, aká halus. Ale týpek ho aspoň chcel, mal ho v konceptoch, takže aspoň dostal niekoho z nich, ktorý chcel. Takže not bad, len zase to isté. Ak správne počítam, piatý Summer Stars pack. Poďme sa na to pozrieť, čo to bude tento raz. Mali sme dvakrát Laporta za sebou, takže čo, do tretice Laporte bude zas. To by bola riadna halus, no nič. Poďme sa pozrieť, čo to bude. Holandian, Dumfries, super. Videl som, že on ho má untradeable, takže topka. Ani to není win a už ho aj tak má. Takže nice fodder do SBC. No nič, asi šiestý Summer Stars pack. Poďme rovno na to. Poď. Šupni tam niekoho good, koho sme ešte nemali ideálne. Poďme na to. Čo to bude tento raz? Bude to... Samozrejme, musí byť Laporte. Tretí Laporte proste. To je garantovaný Laporte pack, seriózne. Siedmy Summer Stars pack. Akože už mám menšiu alergiu na tú španielskú vlajku. Akože je to win, hej. Laporte je win, ale... Ako, hoci kto iný niekto by sa zišiel. Chile to je... Super, bravo, musí byť. Nice. Ono, bude to Laporte, alebo je to úplná sračka. Jednoducho, vyber si. Bude to win, že Laporte, alebo... Tu máš brava. 8. Summer Stars pack. Dávaj jej, už som dosť unavený z týchto pekov, nepadá to, a keď to padá, tak je to Laporte proste, tým to končí, tak poď, dávaj, niekto iný. Ako, to nemá zmysel, reálne nemá zmysel, štvrtý Laporte, to ako, seriózne, doslova každý druhý pek je Laporte. Takže poďme na to, ďalší Summer Stars pek, už neviem koľkatý, či 9. alebo tak, ak to bude seriózne ďalší Laporte, to je absolútne neuveriteľné, lebo my sme nemali žiadny win, kvázi okrem Laporta. Talian, EZ, OK, je to Locatelli. Ten není úplne, že win, ale konečne aspoň niekto iný. Lebo ten Laporte bez srandy mi sa bude snívať o Laportovi dnes. Tuším, 10. Summer Stars pack. Stále čakáme na niekoho nad hodnotu packu, okrem Laporta. Laporta sme mali 4. krát. Už 4 krát sme ho mali, tak mi nehovorí, že tam bude zase Španiel. Dan, to kto je? SO, to je Christensen, to tiež není win. Hovorím, ako aleluja, niekto iný, hej, ale no, není to... To, čo by sme vyslovene chceli, takže... Dobre, ak sa nemýlim, 11. Summer Stars pack, dávaj tam tú Brazíliu, proste niekoho dobrého, poď. Ak to bude Laporte fakt, tak už to už je extrém. Čo to bude tento raz? Brazília! Dostali sme mu Richarlisona, ty kokos! Tak to je extrém. Aleluja, konečne niekto super a práve ten jediný hráč, ktorého mal v konceptoch, ktorého chcel, tak sme mu získali. Richarlison. Let's go. No víš bro, tak užívaj, máš ho priamo do týmu. Poďme na ďalší pack. Neviem, tuším 12. Summer Stars pack, ak sa nemýlim. Richarlison v poslednom, tak poď. Že by to rozbehneme už s niečím poriadnym. Poďme sa na to pozrieť, čo to bude v tomto. Let's go jej. Bude to Talian, EZ, Locatelli. To už sme tiež mali, tiež to není žiadna sláva, nejak 100 000 stojí, pack 150. Poďme sa na to pozrieť, tuším 13, neviem koľkatý pack. Poď jej, daj tam Argentínu, Portugalsko, Belgicko, bude to Švéd, EU, je to Isak, to už sme mali, takže tak. On je fajn, ale není to vyslovene win samozrejme. Máme tu 14 pack, už sa v tom strácam.
Každopádne, stále sme nemali nikoho super okrem Laporta 4-krát a jedného Richarlisona, takže je na čase tam dať nejakého Modriča alebo niekoho. Poď, dávaj to tam. Švéd 2-krát za sebou, Isak dokopy už 3-krát. Ja sa cítim dobre, ja si to užívam. No nič, už asi až náš 15. Summer Stars pack, tak dávaj jej. Už musí byť niekto, nejaká bomba. Okrem Richarlisona, ktorého sme už mali. Dávaj to tam. Bude to... Čo by to bolo za peky, keby sme už dlhšie nedostali Laporta? 5. Laport dnes. Dobre, ak sa nemýlim, 16. pek? Čo asi radšej nebudem počítať, lebo počítam to určite zle. Každopádne, pomená to. Tak mne sa bude snívať o tom, že proste Španielsko, SO, Manchester City musí byť. Dánsko a aj toho sme mali Christensen. Dobre, vyskúšame niečo. Pre zmenu dáme no spec a zároveň urobíme no reaction pack. Lebo už som zúfalý. No reaction pack a uvidíš, jak tam bude ten Laport. A to bude try not to laugh challenge. Díky za otvorenie, brácho. Urobíme zase to isté, lebo očakávam toho istého hráča, čiže zase no spec a try not to laugh challenge, try not to laugh challenge, lebo tu není na čo zreagovať, že omg, tu proste to je try not to laugh challenge, ok? Čiže pohodička, chill. Tak teraz to pekne striedame. Laport, Christensen. Ďalší pack, kámo, dávaj to tam. Poď, dáme no look pack, ok? Nebudem sa pozerať, odhalím si to nejako postupne potom podľa vlajky proste, čiže teraz vôbec nevidím nič, ok, otvára sa to. Poď, kámo, dávaj to tam, už niekto iný ako Laport. Dávaj to tam. Poď, nejaký Modrič, KDB, hoci kto. Je to... To bude bravo, že? To je bravo, že? Chile. Jop, je to bravo. Ok, dobre, on chce Laporta. Chalan chce Laporta, tak nech sa páči, ideme mu ho tam dať. Poďme sa pozrieť na to. Ďalší Summer Stars pack, vyskúšame to pomocou stat reveal, že proste budeme si to postupne odhalovať štatistiky a mali by sme vidieť štatistiky. Jop, takže je to Laport. Prisahám Bohu, je to Laport. Je to Laport. Je to proste Laport. Je to jednoducho 7. Laport. 7. Laport. 7. Laport. Je to 7. Laport. Je to 7. Laport. Je to 7. Laport. Je to proste 7. Laport. Pohodička, cítim sa dobre veľmi. Ďalší Summer Stars pack. Ja už som zúfalý, chalani. Ja už som fakt zúfalý. Trošku viac, ako by som čakal, vieš, že Laport 7-krát. To je mierne viac. Radšej by som videl aj niekoho iného, vieš? No, teraz neuvidíme doslova, že nikoho, lebo rip share play. Dobre, no, takže pripájame sa tam a zistíme, kto to bude. Odhadujem Laporta, ale môžeme veriť aj v niečo iné. Locatelli, ok, neverím. On to není Laport, ľudia. Poďme sa pozrieť na posledný nejaký 20. či koľkatý pack, ani neviem. A uvidíme, čo to bude. Vyskúšame stat reveal, hej? Naposledy, keď sme dali stat reveal, tak to bol Laport, čiže snad to Laport nebude. Je to Laport. Prísam Bohu, že je to Laport. Na 100% je to Laport. Jasné, že to musel byť Laport, samozrejme. To je absolútne neuveriteľné toto. My ho našťastie máme tradable, takže pohoda, hej, pohodička. Ale 8. Laport, čo viac proste by si chcel. Takže mohli ste vidieť všetky tie peky a myslím si, že keby sa dalo, tak by sme postavili celú základnú 11 z Laportov. Každopádne, čo som postavil je presne toto tu. Takže najviac, čo som z toho vyťažil, je 72 chemistry, čiže nevyzerá to najlepšie. No a možno si hovoríte to, čo je preboha. No každopádne, čo som musel spraviť je jednoducho, nepadlo nám 11 rôznych Summer Stars hráčov. Sú tu všetci Summer Stars hráči, ktorí nám popadali, lenže nám popadali všetci, niektorí z nich proste viackrát. Ako napríklad Laport 8-krát, že? Každopádne, dostával som to potom z klubu, aby tu bola čo najlepšia chemistry. Mendio som sem dal, ikonu som sem nejakú dal, aby to proste sedelo z klubu. Hej, síce bude na 4 chem, ale to není najväčšia katastrofa. No a tak, čiže takto vidíte, takto to vyzerá v rámci chemistry. A in-game nie, nebojte sa, nie som Krisa, nebudeme hrať na 5 obrancov. In-game to bude vyzerať takto, 4-4-2, klasika. Zambro tu dáme do zálohy, alebo vieš čo, možno Dumfriesa dáme do zálohy. Ok, nie, má trojvidičkové skilly a výkvud, ok, dobre. Takže necháme tam Zambrotu, hej, a takto presne, ako ste to videli, takto to bude in-game vyzerať. No a my poďme rovno do víkendovky. V nasledujúcom gameplay sa chcem hrozne ospravedlniť za záseky. Neviem, proste nejako mi zblblo Elgato, absolútne nechápem, nikdy sa mi to nestalo. Čiže prosím, ospravedlniť to. Všimol som si to až po natáčaní, kedy už som mal celý tým predaný, čiže chcel som vám toto videjko vydať, tak snaď to nejako strpíme spolu. Čiže v prvom zápase stretneme...
mierne, fakt len tak máličko lepší tým ako náš, no. Aj tá chemistry je len fakt o trošku lepšia ako naša, takže myslím si, že máme vyrovnanú šancu vyhrať. Aj, a máme problém. Bruno Fernandes prihráva to, ja som to prečítal, let's go. Pekne, OK, Isak ide. Nice, dáva to na Richarlisona, Richarlison, daj to tam finesse shotom. To nemyslíš vážne, Antony, to nemyslíš OK. Richarlison nádhera a poď, Richarlison 5 vidičko a weak foot. To nie. Aleluja. Dobre, Richarlison, no vyskúšame to, aj keď toto nevyzerá na... Poďme Locatelli, Zambrota, Richarlison, rozbehni sa, prejdi cez Walkera, poď, po ňom, to je ono, a poď, Richarlison, musíš to tam dať? Nice, 2-0, zaslúženie kámo, non-stop ho tlačíme. A poďme, nacentruj to, Richarlison, normálne, ľudia, ja som dal gól z hlavičky, to nemyslíš vážne? Poďme, Richarlison, daj si to na dávačku, poď, finish. OK, dobre, ako Richarlison, dobre, dal nejaké tie góliky, ale niektoré tie strely sú veľmi zaujímavé, veľmi, veľmi zaujímavé. No, takže chcem len oznámiť, že týpek s tým tímom, čo má, by sa ako mal seriózne zamyslieť nad sebou, že práve ho poráža týpek zo 70 chemistry. A poďme. Isak, máš tam aj Richarlisona, tuším aj Locatelliho, dáme to naňho. Locatelli, 4-0, kámo, my ho tak ničíme, že fakt mal by pouvažovať nad tým, že či nechce náhodou nejakú inú hru skúsiť. No poď, skús to tam napaliť, Richarlison! Konečne mu to vyšlo, vtedy to tam prepálil párkrát úplne neuveriteľne a teraz konečne nádherné zakončenie, ty koko. Ešte, dobre, Locatelli to prebral, dáme to späť na Richarlisona a Richarlison! Ederson. Bože, prečo to pozastavil práve v 92. minúte? Ako brácho, čo ideš teraz proste urobiť Pep Guardiola masterclass, že proste ideme comeback, alebo ja nechápem proste. Na čo? Seriózne, na čo to práve teraz v tejto sekunde pozastavil? No a už je tu druhá pauza od neho, takže dobre. Asi len chce nám toto chce, aby som prišiel o minútu svojho života, aby, neviem, natiahol to, že kedy prehrá. Nice. FIFA komunita. Každopádne je to tam, porazili sme úplne šialený tým. A s našim 70 chemistry tímom 5-0, takže trošku lepší výsledok, ako som čakal. Locatelli man of the match. OK, zaujímavé, jeden gól dal a má man of the match. Jak je možné, že Richarlison s hat-trickom nemá väčší rating? OK, zaujímavé. Každopádne, myslím si, že celkom zaslúžená výhra, no a poďme ešte minimálne jeden zápas. No a v druhom zápase stretneme R9-a, 98 Acuňu, 99 Firmina, 95 Pogbu a okrem toho veľmi dobrý tím zo 100 chemistry. Takže ak porazíme aj tento, tak reálne chalani, to čo je? Poď, dáme to na Antonyho, pekný nábeh a poď Antony. Antony napal to tam, let's go, vyhrávame 1-0 kámo, prvá šanca, prvý gól, pome. Poď Isak, pekne. No a Richarlison ho vysunie, no way. Poď, Isak. Krásne zakončenie od Isaka kámo, no way. My fakt ideme poraziť typka ďalšieho. S R9-om, do chemistry, 99 Firmino a tak ďalej. Čo sa to deje kámo, prečo majú všetci také dobré týmy? Ja mám 70 chemistry. No mám pocit, ako by som hral zo 100 chemistry. To ako ani sa mi nezdá, že mám takú zlú chem proste. Máme Richarlisona, pekne. Richarlison, obtočí sa tu. Poď, ešte stále pokračuje. Locatelli na Richarlisona a potom to musí byť gól. A je 3-0 za 22 herných minút. Chalani, hrajte. Nezapol som ja náhodou Squad Battles? Čo sa to deje? Ale bacha, R9 ide. Chalani sa nevzdáva. Jaké skilly tu robí. O môj bože, on nám dal gól, ľudia. Bacha na to. Chalan nám dal gól na rozdiel od toho minulého. A poď. No, Richarlison, pekný nábeh. Máme tam aj Isaka. Skúsime to na neho nacentrovať. Poď, Isak! OK. No a presne preto som bol prekvapený, že prečo som dal vtedy ten gól s Richarlisonom z lavičky, lebo 99% v prípadov to vyzerá takto, ako ste práve videli s Isakom. No niž, máme tu ďalší polčas a zase týpka úplne dominujeme, aj keď má vo veľa lepší tým ako my. Antony, Isak, šup a poď, to musí byť gól, Isak! Krásne zákončenie po zemi, 4-1, týpek, môžeš ísť spáť. Bacha, R9, to urobil pekne, OK, bacha na to, druhá strela, druhý gól, aj to sa ráta. Bacha na Benzemu, aj Bamba, dobre, bravo. Ak ma chápete, bravo, vieš ako to slovo a bravo ako jeho priezvisko, vieš, bravo, chápeš? Hej, dobre, som rád. Pozor, Benzema, to urobil pekne. Kámo, normálne, nesadol si teraz za to nejaký jeho brat alebo niečo? Lebo toto, ako ma tam pekne vyškolil, bacha na to, týpek ide comeback. Nie. Ešte,
Čo? Nie, brácho. Bravo má tak 170 cm, za chvíľku sa prepadne pod zem. To je koniec. Roberto Carlos, voľný kop, koniec. Hovorím vám teraz, koniec, to je vybavené. On to tam napali. Nie, on to prihrá. Dobre, let's go, kam. Keby to tam napadlo, to by bol garantovaný gól, ja vám to hovorím teraz. Vyhráme tento zápas 4-3 nakoniec, takže nakoniec to bolo tesné, hej. Ako rešpekt typkovi, potom sa vrátil späť do zápasu, ale aj tak porazili sme kámo typka AS, ktorý mal R9, proste všetko možné. Veľmi ma to prekvapilo, že sme to zvládli aj s nejakými 70 chemistry. Tiež si myslím, že zaslúžená výhra, no a pohodička. To si myslím, že by stačilo na ukážku toho, že proste som najlepší. Ťažbanie v krátkosti, Richarlison bol veľmi solidný, Locatelli sa mi celkom páčil, Dumfries sa mi páčil v tej obrane, Laporte bol super, Christensen nie až tak, brava, neviem, Romero, okej, okay. Isak bol tiež celkom fajn na tú cenu a tak, takže len také krátke zhodnotenie týmu. Takže píšte do komentárov Volo Challenge, ktoré by ste chceli vidieť v budúcnosti na tomto kanáli, čo by mohlo byť také zaujímavé, no a vidíme sa snáď pri nich. Čaute ľudia!